Čaute, vlady. My sme boli do vnici z Jankoviny a Jan Krstí. Lava. Tatuja, tu je tatuja. Čaute, mladí, my sme... Čaute, mladí. My sme hudobníci z Koinonie Jan Krstiteľ a chceli by sme vás pozvať na hudobné stretká, ktoré organizuje Koinonie Jan Krstiteľ. Čaute, mladí. Sme mlad... Čaute, mladí. My sme hudobníci z Koinonie Jan Krstiteľ a rozhodli sme sa hrať do Ježiša. Chceli by sme vám dať taký návrh. Čaute, mladí, sme hudobníci z Koinonie Jan Krstiteľ a rozhodli sme sa hrať a spievať na slávu Ježiša Krista. Každý mesiac Čaute, mladí, sme hudobníci z Koinonie Jan Krstiteľ a rozhodli sme sa hrať pre Ježiša. Každý mesiac... Čo robíme? Čaute, mladí. Sme hudobníci z Koinonie Jan Krstiteľ a hrajeme na Božiu slavu. Každý mesiac organizujeme stretnutia pre hudobníkov a môže sa aj ty zapojiť do tohto stretnutia. Takže prvé stretko bude už teraz 24. októbra. A budeme tam my, ja budem hrať na bici. A tuto Kairos. No. A ja tam budem. Jasné. Tak prečo nie? Určite bude fajn a viac info nájdeš na Proste na mladý.koinonia.sk. Chceš prísť, tak príď. Určite tam bude sranda. Že čaute. Koinonia, jak prostíte. Podcastka, dobrý, čau. Čaute, mladí, sme z Koinonia, Jan Krstiteľ. Venujeme sa aktívne hudbe a rozhodli sme sa hrať a spievať pre Ježiša. Každý mesiac organizujeme stretnutia pre hudobníkov, ktoré sú určené aj pre teba. Ak máš záujem, môžeš sa zúčastniť. Prvé stretko bude 24. októbra a prídu tam všetci tí, čo chcú hrať na hudobnom nástroji pre Ježiša. Takže ak máš chuť si zahrať na čímkoľvek, či si chceš zahrať na bicík alebo na gitare, alebo na niečo úplne inom, čo možno si ani nevidel a nikde nepočul, tak určite príď a zahráme si spolu, bude to fajn, uvidíš. Viac informácií nájdeš na mladý.koinonia.sk, tak sa na teba tešíme. Čauko. Maj sa. Stačí ti to? Jo, ja mám to, Toto medzi vybožkám. Gratulujem.